Čaute pri dnešného videa. Dneska je tu so mnou Ľuboš, ako minule. Stala sa taká chyba, že sa mi to vyplo. Mal som plnú pamäť. No a tento Ľuboš tu teraz bude, neviem čo robiť, iba kúkať na mňa. Happy. A možno, ideme stavať sliepočku. Happy. To je sliepka. Neviem, že či je to sliepka alebo ty, Ľuboš, ale... Ziking Rocket. On nevidel Minecraftový film, však. No, lebo som nebol. No a už ti to ani nepustím, keď tu si na prespávačke. Točíme to jeden celý deň, všetky časti, aby sme potom nemuseli. Ak bude Ľuboš nadávať, no tak sa ospravedlňujem. No, jedna mi chýba. Neviem prečo. Ľuboš, jedna chýba, poplach, panika, hľadaj. Nie, nemusíš. Už mám. Ja som to robil knihu. Dobrá kniha. Dobre. Kniha oka. Asi nohy. Asi hlava. Hlava. To je 16. A toto je 17. Čo je tu asi? 18. Jednu potrebujeme takúto. A dám to ako... Neprodí. Ty Pepek. Ticho, ty pumpa. Ticho, ty pumpa. Toto dám takto, toto dám takto. Chcem urobiť speedrun, ale nechce sa mi. Toto dám takto, toto dám takto. Vôbec sa mi nechce natáčať, ale urobím to, ale budem natáčať. Hej, Ľuboš, Pepe. Hej, čo som ja robil zase? Že si Pepe. Pepek. Ľubošovi nikto nerozumie, no tak to je veľmi dobre. A tebe nikto nechápe. Čo nikto nechápe? Tvoje hobby. Dobre. A prosím, nenadávať mi. Mám kameru zapnutú, áno. Už 3 minúty 50. 3 minúty 50 hodín. 50 hodín asi nie, ale 50. máme dielo. Tak to si to postavím a budem A strieľať. máme 4000 olíkov. Najlepšie dielo na svete. No neviem, že či to mám dobre, ale mám to dobre. Potrebujeme 2 takéto. Neviem. Nič. Neviem, kto by natáčal stavanie lega. Ale ja áno. No, teraz to už začne byť ťažké. Toto položím sem.
A teraz ideme speedrun. Jasne. This. This. Hej, nohy! Ty si noha. A ty si noha sem a d a. Čo je SMADA? Či čo? Smradlava. Čo je toto? Oksi. To sa oksi. To si ty. To si moje. Ty si prdítko. A to je vieš čo? Ty. Nadávka. Urobím ústa. To jak vyzerá, jak ty, Ľuboš. Tá sliepka. Vážne to nevyzerá ako... Ale necháme sa prekvapiť. Toto není chicken jockey. Je tu. To si ty. A dobre, že si mi ešte nenadával. A už to vyzerá dobre. Ako hlava. Hlava díkým prudíkom. Joj. Joj. A čo teraz? Čo teraz? Sliepočka. Kde máme díkým jokyho? Daj mi ho. Ty si ho mohol zhodiť dole. Daj mi ho. Ja mám. Uvidíme, čo bude potom. Myslel som si, že... Daj mi ho. Ľuboš, ty nekadi. Dobre, dáme mu ruky takto a máme chicken jockeyho. Nie, takto to má byť. A čo? A teraz aký ho zbijú nohy. Neboj, to stojí. No, tak veď. No. Že by som s tým dačo spravil, aby to stálo. To stojí. Jak Ľuboš. Je spínkať. Happy. Ide. Asi by som to ešte trochu dal takto. A stojí to. Dobre, naháme chicken jockeyho ako je teraz. Zatiaľ ho dáme sem. Teraz aký to spane. Nač ide spínkať. Nejde spať normálne. Takto. No. Teraz ideme urobiť kladívko sveta. Kladivo 10. Kladivo sveta. Nerozumeť ti. Ako moje mlínko. Ľuboš rád kadí. To vidíte na ňom však. Na minulú prespávačku sme celú noc prudeli. Sme boli aj s kamošom Zalanom. Keď bola taká oslava. A veľmi sme si to tam užili však. Áno. Jaj, ty si tam nebol, ja som Pepek. Dobre. Bol na prespávačke. No na prespávačke, ale myslím u bratrancov na oslave. Takto. Ani sa mi to nechce robiť. Áno, musíš to robiť. Nemusím. Musí, lebo video bude sklamané. Video bude sklamané. A ľudia. A budú plakať.
Ja som... Kuknite, ako som to dal. Ja som to dal takto, tieto dve isté, takto. Aj toto takto isto. A ja som to mal jedno také a jedno také. Ja som taký meme. Pepe? Jedno, iba otrhni jedno. Daj. Ty nepredí. Jak... Daj mi to. Ešte to není hotové. Nespí a nepredí. Ty len predíš, ticho, už nepredí. A keby toto takto prišlo ohnutý, ty... To ty. Lebo ty si ty. A ty si Bobek. Ja mám doma Lego. Ty nemáš Lego, ty máš Bobek. Ty máš Bobek. Ty máš Bobek. No, už to stojí. A čo asi s týmto mám spraviť? Keď sa to zlomilo trochu. Keď sa to takto dá ohýbať. Každopádne urobíme aj druhé. Ty čo s tým robíš? Ty Pepek. Buch, buch, buch. Nebuch. Ide kladielko. V jednej hre musíš si ju zahrať. Je to fakt dobrá hra. Volá sa to My Toilet, ak sa nemýlim. Určite sa mýlim. Asi. A je to veľmi dobrá hra. Proste záchod je moja obľúbená vec. No, prosím, ak Ľubošovi nerozumiete, no tak to je preto, lebo je veľmi na záchode. A práve dáme preč Chicken Jack. Ho? Nie. Ticho. Chvíľka pravdy. Neviem, čo robím, ale robím. Toto dám takto sem. Ten Chicken Jockey. Sebe. Neviem, že či by to malo vypadávať, alebo nie. Lebo mne to vypadáva. Stále mi to vypadáva. Dúfam, že to nebude potom vypadávať. Tak toto dám. No, už to stojí. Túto. A túto. Oranžovú dáme na oranžovú. A zelenú dáme na zelenú. Stále to vypadáva. Prosím, na to už nebude vypadávať. No. Joj. To už má 14 minút. Ale musím stavať jak boss.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, Ticho, 12, 13, ticho. 15. Hej, prosím, budeš ticho. On to padł. Nie, ono to stále padá. On tam... A ak sa to vypne, no tak je to kvôli tomu, lebo sa zľaknem. Neviem čomu, ale predtým takto otvoril dvere. A si to vypol. A som to vypol. Biznis, kámo. Nevypínaj to, kámo. Ľubože naozaj jak babička na trhu. Nevypínaj to, plítko. Nevypínaj to, plítko. Jo. Raz, Oni si predol. to ty si predol. A ty si ušla. A nenadávaj mi tu. Ja te nevidím, čo robíš zadu. A iba na kamere ťa vidím. Štyri. Nepredí. Ale Ľuboš, prosím, prestaň. Prestaň. Nie. Ja ti už raz dám bombu. Zatiaľ som ti ešte nedal bombu. Nepredí. Ja som plítko. No nie si žiadne predítko. Ja som plítko. Ja som plítko. Prestaň. Ešte sa smej. Jaká trefa. Jaká trefa do úst. Toto nikto nečakal. Karma for you. Dobre, to mám tak. Presne trefa do plítka. Do plítka. Express. To akože zase vypadlo. Táto kocka je satan. Vždy uteká. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To sú všetky. Všetky potrebujeme na plítka. Ty si také predítko z... Plítko, ide do plítka. Plítko, ide do plítka. On spieva rituál na malých Ľubošov. Na klonov. Jak je on klon? No tak ty si klon? A ty si plítko. Ty si klon. A ty si plítko. Aké predítko? Ty si predítko. A ty si plítko. Ze Bobku. A ty si plítko za Bobku. A ty si Bobek zo skrini umytý. A ty si Bobek
No dobre, dačo už mám spraveného. Použijem tieto 4. Povedz dačo do videa. Prudítko! Ty si prdítko. Prudítko. Počúvaj ma sem. A nemyslím, Belstafixa Capri sa nechytajú. Ale myslím teba, že ma máš počúvať. Prudítko. Dobre, už som aj zabudol, čo som chcel povedať. Ty sa jak smeješ, jak Pepek. Pepe. Radšej mi poraď, čo mám robiť. Prudítkovať. To Pre- je najlepšia vec. Veď. Jaké veď? Veď, si povedal. Povedal si veď. Veď čo? Že musíš robiť prudítkovanie. Že čo? Že musíš každé video príde prudítko. Nebudem prdeť a u toho vraveť prdítko. To vážne nebudem robiť. Budeš, lebo... A vieš, čo si mi ma urobila? My máš... Musel som si stopnúť, aby som to tam dal, lebo to tam... Akože s týmito paličkami Budem bojovať. Áno. Ty nepluj mi do hlavy, lebo ja ti tak zaplujem, že aj odletíš do vesmíru. Áno, hodíš mi zase do úst dikým zoky. Ja Ja som ti hodil malú kocku do hlavy. Teda do úst. Dobre, že si to nezožral, tú kocku. By si sa pridrhol, ako ťa poznám. Mora som sa tak zľakol, že už si dačo rozbil. Ale to iba... Není pravda. Joj, toto je také náročné. Teda není, iba si robím srandu. He. Pozor. Dávam na kameru rozbiť dikým zoky. Au! Som ti otrhol prsty. Mobil núbska. Áno, si má rozbitý displej. Čo? Mám rozbitý displej. A čo zase robíš? Čo si robil? Mimo mi ho habla zo nabíjačky. A ty si škoda. aj buchol takto? A padol A mi na displej. No. Udrel sa obok ten telefón a potom odrazil sa od skrini a dopadol na displej zase. A takto. A máme toto hotovie. Potom je. Ideme na tretí. Počkaj, nevyťahuj ho. A nezabudnite dať like a odber. Preto, aby ste nedávali dislajky. Ľuboša, nepočúvajte, nedávajte dislajky, dávajte lajky, inak si vás nájdem a... Ja som povedala, aby ste nedávali dislajky. No, nedávajte dislajky a čaute, dovidenia.